máme tu 5. časť. Už máme veci naplánované, vieme, že ktoré úlohy sú naozaj potrebné k tomu, aby sa ten náš plán uskutočnil. Čím ale ľudia ešte stále majú problém, že sú tam veci, možno ešte ich je stále dosť veľa a neviem si určiť priority. Do čoho sa pustiť, čo by malo byť to prvé, ten prvý krok, ktorý by mal byť potom druhý, tretí, čiže nejaká postupnosť. Mnohokrát sa ľudia aj sťažujú, že cez deň, preto som toho nestihol, lebo každý prišiel za mnou, že toto je priorita, toto je priorita, toto je priorita. A keď všetko dáme na to prvé miesto, tak je logické, že nenájdeme si čas dokončiť tie veci. Alebo naraz všetko nejde. To už sa pamätáte z tej prvej úlohy, kedy sme sa sústredili na zelenú farbu a ja som sa potom opýtal na červenú. Naozaj naraz sa sústrediť na veľa vecí nevieme, takže poďme na krok číslo 5. A tým je hľadanie priorít. Keď sa povie len takto výraz priorita, tak čo je to prvé, čo vás napadne? Čo je prioritné? Čo to slovo znamená? Dôležité. To, čo má pre nás najväčší význam. Najväčší význam. Keď sa rozhodujete, keď máte pred sebou 10, 20, 30 činnosti, úloh na daný deň alebo na daný týždeň. To, čo je na vrchu pyramídy. Podľa čoho? Čo je na vrchu pyramídy pre teba? Podľa mojich cieľov, tak to, čo je pre mňa najdôležitejšie. Tých 20% predchádzajúcej úlohy. No, presne tak. Teoreticky by tam malo byť 20% z predošlej úlohy. Keď je to úloha, ktorá sa skladá z 10 krokov a sú tam dve, tak je jednoduché si určiť tie priority, ale niekedy tam aj z tých dvoch úloh si ich vieme rozdeliť na čiastkové a môže nám vzniknúť zase 50, 40, 60 činností a znova máme pred sebou, že OK, a čo z toho je teraz tá priorita? Tak úloha pre vás, nakreslite si štvorec. Ideálne si na to vynacháte taký väčší priestor, možno aj celú A4. Rozdielte ten štvorec na 4 časti, kvadranty. Hore si napíšte, že urgentné, neurgentné, a vedľa si napíšte dôležité a nedôležité. Najprv otázka na vás. Ako vnímate rozdiel medzi tým, ak je niečo urgentné a dôležité? Časovo je ohraničené. Presne tak. A dôležité je skôr na tých priorit. Takže červenou je niečo, čo je, kde to vnímame z pohľadu času, reálne plynúceho času, a zelenou dôležitosť, nedôležitosť je podľa nejakého významu. Či už pre nás, alebo pre ľudí, s ktorými pracujeme. No môžeme zostať pri tom príklade, že teda píšeme tú knihu a skúsme sa pozrieť, že teda čo by sme napísali do kvadrantu číslo 1. Čo je naozaj pri tom, aby do roka tá kniha bola vydaná, aby už mohla ísť medzi ľudí, aby som mohol takde sedieť na tej autogramiáde a vítať mojich prvých čitateľov, ktorým sa ten výtvor páči. Tak, čo by malo byť v tomto kvadrante? Čo je urgentné a zároveň dôležité urobiť? Nájsť ten motív, nápad. Vytvoriť motív, nápad. Máme, že napísať ju. Kde by ste asi dali tú časť, že samotne písať tú knihu?
Dôležité, neurgentné. Musím si uvedomiť, že áno, je to dôležité, lebo to je ten základ, ale nemôžem sa unáhliť, nemôžem si to dať ako top prioritu, že hneď dnes začnem písať. Musím si uvedomiť, že predtým sú veci, ktoré sú prioritnejšie. Musím si ako keby urobiť nejakú tú postupnosť. Dobre, mali sme tam potom ešte čo všetko? Prieskum. Vydavateľstvo. Vydavateľstvo, dobre. Sa môžem pozrieť, kde by sme to dali. Dôležité. Neurgentné. Ja by som dala prieskum do urgentného, dôležitého. Prieskum. Mali sme tam napríklad vizuál, ten obal tej knihy, kde by ste to dali. Sme prvý deň, kedy sme sa rozhodli, že od dnešného dňa do tých 365 dní by tá kniha mala byť vydaná. A jednou z tých úloh tam máme aj, že Neurgentné, dôležité. Nedôležité. je to Obal. neurgentné A a nedôležité. Čiže obal, vizuál. Mali sme tam hľadanie vydavateľov. Dôležité, Neurgentné. Hovoríte, že je to dôležité, A neurgentné. neurgentné. Čo si myslíte, čo môže byť nedôležité, ale je urgentné pri tvorbe tej knihy? Že malo by to byť čím skôr, čiže tlačí nás čas, ale zároveň to nemusí byť také dôležité. Sú to veci, ktoré môžeme potom časom ako keby zmeniť, že už niečo tam musí mať, ale nie je to až také dôležité, viem to zmeniť, ale je fajn to mať už v úvode. Napríklad, čiže buď ako keby ten samotný obsah, osnova, napríklad názov. Je fajn pracovať na niečím, čo už sa nejak volá, čiže idem sa pustiť do tej knihy, je dôležité, urgentné proste hneď v úvode už jednoducho mať, nejak to nazvať, ale nie je to dôležité z toho pohľadu, že ako sa to volá. Viem, že aj popri tom to možno zmením aj 3x, 4x. Možno aj vydavateľ mi navrhne zmeniť ten názov. Čiže, ale je fajn proste ten projekt nejak nazvať, čiže mať tam ten názov. Je to urgentné, mal by som s tým začať, ale nie je to až také dôležité. No, nainštalovať si do počítača textový editor. No, to by si kde dala? No, práve urgentné, ale nedôležité. Akože môžeš to zmeniť, že si nainštaluješ iný. Tak pri najhoršom budeš písať rukou. Alebo zabezpečiť si nejaký dobrý počítač na to. Je to urgentné, myslieť na to už v úvode, ale v tých prvých dňoch možno nie je to až také dôležité, lebo môžem začať si písať aj ručne, alebo si požičať zatiaľ nejaký nástroj od niekoho. Čiže tiež je to niečo, čo nie je až také dôležité. Mám na to ešte ako keby iné možnosti, ale časovo je fajn proste myslieť na to v tých prvých krokoch. Ešte niečo vás napadne? OK, dobre. No a teda čo si myslíte? Ako by sme mali označiť tie kvadranty číslami 1, 2, 3, 4? Čo by malo byť na prvom mieste? Urgentné a dôležité. Presne tak. Dôležité a neurgentné. Čiže tu by mala byť jednotka. Ďalej. Dôležité a neurgentné. Dôležité a neurgentné. Potom urgentné a nedôležité. A nakoniec to posledné, to sa môže aj delegovať. OK, Vicky. A čo ostatní? Čo
Čo hovoríte? Sediac. Ste si takto stotožnení? Urobiť po urgentných a dôležitých veciach tie neurgentné, ale dôležité, alebo radšej tie urgentné a nedôležité? Preventívne neurgentné a dôležité by sa mali. Ako? Tie neurgentné a dôležité by sa mali preventívne robiť. Ja takto poznám učebnicov, a preto som tak Hej. povedala. Áno, to je niečo, s čím som sa ja stretol v literatúre a rôznymi spôsobmi. A je to niečo, čo tiež ako keby nechám na vás. Je jedna vec si povedať, že učebnicovo sme si to takto vyčítali, ale môžete určite súhlasiť s tým, že toto by mala byť jednotka a toto je štvorka. S tou dvojkou a trojkou sa môžete kľudne pohrať, záleží od konkrétnej situácie. Sme hovorili, že urgentné veci sú ako keby časovo ohraničené, takže to nám možno logicky hovorí, že tu by mala byť dvojka a tu trojka. Ale keď nás motivujú veci, keď jednoducho vieme veci viac robiť kvôli tej našej vnútornej motivácii, to znamená kvôli tej dôležitosti a kvôli tomu, prečo nám na tom záleží, tak je fajn potom pokračovať s týmito vecami a tieto dať na trojku. A čo je úplne super, čo tu odznelo, čo je v štvorke, to sú veci, ktoré dokonca môžeme delegovať, môžeme posunúť na niekoho iného a tým pádom všetko, čo si tu napíšete, si viete vydýchnuť, že super, na to mi len stačí len nájsť ľudí, ale získam viac času na tieto veci. Čiže tu je ten priestor v tej štvorke, ktorá z pohľadu time managementu vám dáva ten čas navyše. Že aha, všetko, čo som si tu napísal, si treba uvedomiť, toto nemusím ja robiť, to môže za mňa aj niekto iný. A úloha pre teba teda pred tými obrazovkami znie rovnako si urobiť takýto štvorec, ako som vravel, najlepšie na celú A4 a skúsi ju vyplniť tými svojimi vlastnými činnosťami. Takže keď už na základe prvých úloh sa ti vyjavili konkrétne kroky, ktoré musíš urobiť a hľadáš medzi nimi tú prioritu, s čím vlastne začať, tak sa na to pozri naozaj z toho pohľadu času, čo je pre teba urgentné, menej urgentné a potom aj z pohľadu toho významu, čo je dôležité a nedôležité.